zateplenie, nové okná, regulácia kúrenia, slnečné kolektory, fotovoltika. Bežná vec už aj v menších mestách. Realita u nás po 8 rokoch. Nitra má jednu fotovoltiku, tu na Martinskom vrchu, posadenú pred 3 rokmi a dodnes nezapnutú. To nie je o peniazoch. To je o tom, že to evidentne na radnici nikoho natoľko nezaujímalo, aby to dotiahol. Riešenie je jednoduché. Na každej mestskej budove vieme aj takto znížiť spotrebu energií. Začneme tým, čo tu stojí už zaplatené. Tú fotovoltiku proste zapneme. To je otázka dní, nie rokov. A potom školy. Do 2 rokov môžeme mať panely na všetkých základných školách v meste. Slnko svieti na Nitru rovnako ako na ostatné mestá. Stačí ho začať už len využívať.